Drahý Bože, voláme na Teba, aby sme rozumeli našimi mysľami, aby sme prijímali našimi srdciami to, čo nám Ty chceš každému jednému hovoriť dnes. Amen. Keby vám zajtra niekomu bolo chladno v kostole, tu vpredu pri projektore je veľmi teplo. Môžete sa so mnou vymeniť aj dnes večer, keby náhodou ste to niekto nezvládal. Ešte som také teplé miestečko nemal. Prvý večer sme hovorili o tom, že je veľa ponúk, ktoré hovoria poďte ku mne. Ale Boh je ako maják nad tou hmlou plnou ponúk a jasne nám svieti. A hovorili sme tiež o tom, že sme draho vykúpení. Že Boha stálo veľmi veľa, aby sme mohli k nemu prísť. A včera sme hovorili o tom, že nás stvoril slobodných, že nás tak miluje, že každý z nás je slobodný. Nie sme ako bábky v bábkovom divadle, on nepoťahuje nitkami, ale každý si môže zvoliť dobré aj zlé. A hovorili sme tiež o tom, že on rozumie nášmu trápeniu, našej preťaženosti, a že on sám prechádzal bolesťou. A preto nám rozumie a preto sa s ním o tom môžeme rozprávať. Poďte ku mne všetci, ktorí sa namáhate a ste preťažení, a ja vám dám odpočinutie. A ja vám dám odpočinutie. Ježiš má pre nás odpočinutie, pokoj, radosť. Keď sme hovorili o tých reklamách a ponukách, tak áno, aj tie nám prinášajú určité uspokojenie, odpočinutie, naplnenie. Ale vždy je to len na chvíľu. Chvíľu niečo chceme, splní sa nám to, sadneme si, ale koľko trvá, kým nechceme zasa niečo nové. A vždy nové a nové a nové a nové. Ježiš hovorí sám, že je pokoj, ktorý dáva tento svet. Existuje pokoj, odpočinutie, radosť, ktoré sú bežné z vecí okolo nás. Ale je aj pokoj a odpočinutie, ktoré sú inej povahy. Sú od Boha, neopísateľné. Ježiš hovorí, pokoj vám zanechávam, svoj pokoj vám dávam. Nie ako svet dáva, vám ja dávam. To znamená, áno, je tu pokoj zo sveta, ale ja vám dávam iný pokoj, iné odpočinutie. Ten bežný pokoj, to bežné odpočinutie, to vychádza z toho, čo sa deje mne, ako človeku. Keď sa ľudia ku mne dobre správajú, keď veci bežia v živote dobre, keď sa cítim šťastný, mám pokoj, cítim sa dobre. Ale keď všetko nejde ako má, tak som nešťastný, ten pokoj strácam, nemám odpočinutie. Ale ten Boží pokoj, to Božie odpočinutie, ktoré on dáva, to je niečo úplne iné. Je to niečo hlboké, je to kvalita života, ktorá presahuje všetko radostné aj smutné, čo človek zažíva. Je to niečo, čo je nezávislé na okolnostiach nášho života. Je to tak hlboko vodkané v nás, že nič a nikto ti to nemôže vziať. Máš taký hlboký pokoj, také odpočinutie od Boha, že ti to nikto nemôže vziať, hoci čo by sa dialo okolo teba. Že si Božie dieťa, že aj keby sa čokoľvek dialo, tak máš večný život, máš záchranu. Ak ho nemáš, alebo ak si ho stratil, tak bež a hľadaj ho a nájdi ho. A k tomuto hlbokému odpočinutiu nás volá Ježiš. Viete, keď si tak predstavím tých ľudí, ku ktorým sa prihováral, a včera sme si povedali, že to boli tí bežní ľudia, nie tá elita národa, pre ktorú často mal tvrdé slova, ale tí bežní ľudia. Boli to ľudia, ktorí boli aj chudobní, ktorí sa trápili o svoje živobytie. On im neponúkal prácu, nejakú hojnosť vo svete. A okolo nás máme rôzne teológie,
učenia, ktoré hovoria, že keď budeš veriť v Boha, tak sa budeš mať dobre, super, perfektne. Ale takéto učenie je mimo. Ježiš nám nikdy také niečo nesľuboval. On volá k odpočinutiu, ktoré je hĺbšie než všetko ostatné a ktoré aj napriek okolnostiam života z nás robí šťastných ľudí. My sme mali v máji konferenciu v Ružomberku a bol tam jeden brat z Nórska, volá sa Ule Lilleheim, a on nám slúžil aj po večeroch, rozprával o prenasledovaných kresťanoch, ale hovoril aj o tom, ako mu zomrela manželka. Pred 3 rokmi to bolo zhruba. Viete, keby ste sa na neho pozreli ako na rečníka, alebo tak na človeka, jeho tvár žiari. Ja som povedal, že mne stačí sa na neho iba pozerať a mám z toho zážitok, pretože z neho vyžaruje radosť. Ale zomrela mu žena a zdieľal sa tam o to svoje svedectvo života, aké to bolo. A hovoril o tom, že zrazu to prišlo. Bola na vyšetrenie a zistili jej rakovinu. A tak sa trápili, modlili sa, chodili za ňou do nemocnice a stále mali nádej, že sa to zlepší. Ale tie výsledky a jej stav sa stále zhoršovali. Ale stále sa modlili a stále mali nádej, že sa uzdraví. Ale neuzdravila sa a zomrela. A on hovorí, ale stretnem sa s ňou v nebi. Viete, ja prekonal tú bolesť a kráča ďalej. Má to odpočinutie, ten pokoj, ktorý dáva Boh. A my častokrát, keď sa nám niečo stane, a mnohokrát aj malé veci, už by sme strácali vieru. Už sme frustrovaní, už možno kričíme, Bože, kde si? Ako to, že nezasahuješ do môjho života. A možno potrebujeme takéto svedectvá ľudí, ktorí prežili takéto ťažké veci, že dá sa kráčať ďalej aj s pokojom, aj s radosťou. A Ježiš hovorí, ja mám pre vás odpočinutie, radosť. Viete, my nemáme kráčať po tejto zemi so strnulými tvárami. Nudný, frustrovaný, negatívny, nevľúdni kresťania. To ani nejde dokopy. Nevľúdny kresťan, frustrovaný kresťan. Poznáte smutnú radosť? Nudné vzrušenie? Nervózny pokoj? Také niečo neexistuje. Ako to, že existujú nevľúdni kresťania? Proste kresťan je niekto, kto má nádej, kto má odpočinutie, kto má radosť. Máme byť radostní, odpočinutí, lebo máme niečo, čo presahuje tento svet. Mnohí to nemajú okolo nás. Boží pokoj a radosť. Keď sa na nás niekto pozrie, aké máme tváre, aké sú naše životy, čo v nich ľudia čítajú, aké sú naše bohoslužby, keď niekto príde, cíti pokoj a radosť, cíti, že máme odpočinutie od Pána Ježiša Krista? Vidia medzi nami pekné vzťahy ľudia, ktorí medzi nás prídu? Ak to nevidia na nás, prečo by medzi nás mali chodiť? Prečo by mali chcieť toho Krista, v ktorého veríme, keď to na nás nevidia? My môžeme hovoriť mnoho pekných slov, ale naše životy hovoria jasne. A viete, zároveň chcem povedať, že my tu v cirkevných zboroch my môžeme mať taký malý kúsok neba medzi nami. Keď budeme žiť v tom odpočinutí, ktoré dáva Pán Ježiš Kristus. A čo nás často oberá o ten pokoj, o radosť, o to odpočinutie? Často sú to také neuspokojené očakávania, ktoré máme v našom živote. Možno niekto prežíva nenaplnené manželstvo, ako vyrástli deti, ako sa správajú, ako sa správa manžel, manželka, strata zamestnania, možno zlá pláca, alebo strata niekoho, alebo sa nám nedarí, ako by sme chceli. Ale tá nespokojnosť zo života nás okráda o pokoj, o radosť. A viete, čo hovorí Pavol? Viem sa aj uskromniť a viem aj v hojnosti žiť. Už som vo všetkom možnom podcvičený. Síty byť, aj hladovať, hojnosť mať i núdzu trpieť. Všetko môžem v Kristovi, ktorý ma posilňuje.
Zažil aj dobré, zažil aj zlé. A myslím, že v živote každého z nás je to takto. Máme dobré chvíle, máme ťažké chvíle. Buďme ako Pavol. Buďme spokojní aj v tom ťažkom, aj v tom dobrom. Matthew Henry, jeden biblista zo 17. storočia, raz ho okradli zlodeji a ukradli mu peňaženku a on do svojho denníka napísal toto. Vďaka Bože, že som ešte nikdy predtým nebol okradnutý. Že aj keď mi vzali peňaženku, nevzali mi život. Že aj keď mi vzali všetko, nebolo toho veľa. A že som to nebol ja, kto krádol. Buďme spokojní s životom, ktorý máme. To druhé, taká druhá veľká oblasť, ktorá nás oberá o pokoj, o radosť, o odpočinutie, ktoré nám dáva Pán Ježiš, to sú často nevyriešené konflikty medzi nami. Keď je medzi nami v rodinách, v zboroch, v práci, v priateľstvách niečo zlé vo vzťahu, strácame pokoj. Keď na nás niekto zaútočí, alebo keď my na niekoho zaútočíme, tak nás to pohltí, že to zatieni to všetko, čo máme od Boha. Zrazu nás to trápi, chodíme v tom a nevieme sa z toho vymotať. A Pavol hovorí, hľadajte pokoj s každým človekom i posvetnosť, bez ktorej nikto neuvidí Pána. Dbajte, aby nikto nevypadol z milosti Božej, aby nevyrástol ako nejaký horký koreň a nepôsobil trápenie a aby sa ním mnohí nepoškvrnili. Tá tretia oblasť, ktorá nás oberá o pokoj, o to odpočinutie od Pána, to sú naše nevyznané hriechy. To je hriech v našom živote. Je to asi to najsilnejšie, čo nám krádne ten pokoj, pretože nám krádne ten pokoj s našim stvoriteľom, s našim Pánom, keď máme niečo vo vzťahu zlé k Bohu. A viete, máme mnohé tie definície, čo je to vlastne hriech. Keď sa spýtam, čo je hriech, tak povieme, keď robím niečo zlé, keď krádnem, keď klamem. Ale taká základná definícia hriechu je, že hriech je netrafenie sa cieľa. Že sa netrafíme cieľa. Pán Boh pre nás niečo zamýšľal, ako môžeme žiť, ako máme žiť a my sa míňame toho cieľa a potom sme nešťastní, smutní a je niečo zlé. A návrat k tomu cieľu, to je pokánie. To je vyznanie hriechov, to je pokánie. A vtedy dostávame naspäť tú radosť. Vtedy prichádza pokoj, keď poviem, dobre Bože, tak rob ma takým, akým chceš, aby som bol. A Dávid to poznal veľmi dobre. Nemal pokoj, nemal radosť. Píše to v mnohých žalmoch, ktoré čítate. Po tom hriechu, ktorý spáchal. Ale potom vyznal svoj hriech, sklonil sa pred Bohom a v jednom žalme to opisuje takto. Blahoslavený, komu je odpustený priestupok a hriech prikrytý. Blahoslavený človek, ktorému Hospodin nepočíta vinu a v jeho duchu nieto lsti. Keď som mlčal, práchniveli mi kosti počas môjho ustavičného stonania, lebo dňom i nocou ťažko doliehala na mňa tvoja ruka. Životná sila sa mi obratila na letnú vyprahnutosť. Vtedy som ti vyznal svoj hriech a nezastrel som svoju vinu. Riekol som, vyznám Hospodinu svoje priestupky. A ty si odpustil vinu môjho hriechu. To je radostný Dávidov žalm. On vyznal svoj hriech, ale má radosť, má odpočinutie, je naspäť na tej ceste, kráča do cieľa. Čiňme pokánie v našich životoch. Je to taká bežná vec. A to nie je len to, že poviem, že mi je niečo ľúto, ale je to zmena smeru môjho života. Keď idú dvaja autom, ide manžel s manželkou autom a manželka sa pozerá do mapy a manžel šoferuje, sú v cudzom meste a manžel ide a manželka hovorí, a tu sme mali odbočiť doprava. A on jej hovorí, škoda, to je mi ľúto. A šoferuje ďalej rovno. Je to nesmysel, že? Nikdy nedôjdu tam, kam majú dôjsť. A častokrát je to s nami ľuďmi, niečo spravíme, je mi to ľúto. Ale na čo ti je to ľúto? Na čo to hovoríš, keď nezmeníš svoje správanie, svoje konanie, svoj smer? Taká ľútosť je falošná. Také slzy sú falošné. Nemajú význam pre náš život, pre Boha.
možno niekedy je nám niečo ľúto, aj plačeme, ale nezmeníme veci. Tie slzy si nechajme radšej. To Ježišovo pozvanie, poďte ku mne preťažení, ja vám dám odpočinutie, má aj tak trošku iný význam. Viete, tá doba, keď to hovoril tým ľuďom, to ich náboženstvo, to boli samé predpisy, príkazy a zákazy, kopec vecí, ktoré sa mohli a ktoré sa nemohli. Niekedy sa v tom už niekto ani nevedel zorientovať, len vykladači zákona. Myslím si, že si to ani nevieme veľmi predstaviť, aké to bolo, ale oni sa tí ľudia pýtali, čo môžu robiť cez sabat, čo môžu, čo nemôžu, ako vlastne majú uctievať Boha, kedy akú obeť majú priniesť, aké jedlo kedy jesť môžu a tak ďalej. Proste kopec predpisov okolo zákona Židia mali. A je zaujímavé, že Ježiš, keď si čítame Evanjelium podľa Matúša 23. kapitolu, to je taká obrovská kritika elity židovského národa, farizejov a zákonníkov. A Ježiš tam hovorí, čokoľvek by vám hovorili, konajte a zachovávajte. Ale podľa ich skutkov nerobte, lebo hovoria a nekonajú. Zväzujú ťažké bremená a nakladajú ľuďom na plecia, ale sami nechcú ani pohnúť prstom. On hovorí, že tí vodcovia nakladajú ťažké bremená na plecia ľudí tými všetkými zákazmi a príkazmi. A ten verš, ktorý máme, a pokračuje ďalej, tam hovorí Ježiš, moje bremeno je ľahké. Proste to bol úplný kontrast. Bremeno zákonníkov a farizejov, ktoré kládli na ľudí, to náboženské, ako sa dostať k Bohu, bolo ťažké. Ale Ježiš hovorí, moje bremeno je ľahké. Poďte k Bohu. Ježiš prišiel, aby ich oslobodil od náboženských príkazov a zákazov. Tam, kde bola spleť zákazov a príkazov, on prišiel so slobodou, ktorá to celé prežiarila. On prišiel s láskou. Tie všetky predpisy, oni to mysleli dobre. Oni tie všetky predpisy vytvorili na to, aby ukázali ľuďom cestu k Bohu. Aký je Boh? Ale v skutočnosti už to bola taká spleť tých všetkých príkazov a zákazov, že to boli ako konáre, ktoré bránia vidieť slnko. A Ježiš tým, keď prišiel a ako učil, ako keby spravil to, že prišiel a odhrnul tie konáre, to všetko preč a hovorí, poďte ku mne, moje breme je ľahké. Prišiel so slobodou a láskou, ktorá bola nad tým všetkým. Keď si čítate Evanjelia, vidíte, ako uzdravoval v sobotu, ako im hovoril podobenstva, ako im ukazoval, že Otec sa teší, keď neveriaci kráčajú k nemu. A niekedy tak rozmýšľam, keby prišiel Ježiš dnes, čo všetko by odstránil z nášho života, z našej kresťanskej kultúry, z tých zvykov, ktoré máme, pretože v skutočnosti to zahmlieva Boha viac, ako na neho ukazuje. Čo sú tie zbytočné bremená v našich životoch? Dobrá správa je, že my môžeme prísť k Bohu taký, aký sme, bez nejakej pretvárky, bez nejakého snaženia sa, bez nejakých bremien. Častokrát na Slovensko prichádza brat Kurt Westman z Norska, ktorého prekladám, a on raz použil taký príklad, a mne sa strašne páčil, ja vám ho teraz poviem. Hovoril o chlapcovi, rodina sa s chalanom, stredoškolákom, presťahovali do nového mesta. A on prišiel do novej školy a prišiel do novej triedy. A v tej triede sa mu strašne páčilo jedno dievča. Ale na telesnej výchove zistil, že to dievča sa páči aj jemu, aj jemu, aj jemu. A tak si uvedomil, no keď sa páči to dievča jemu, a jemu, a jemu, tak ja nemám šancu. Ale prešlo niekoľko mesiacov a nič sa nedialo. To dievča, mikrofón mi zavadzia, to dievča nemalo žiadneho priateľa. Tak si povedal, tak dobre, tak to skúsim. Tak nesmelo prišiel k nej a jej hovorí, išla by si so mnou dnes po obede na kávu? A ona mu odpovedala, áno, veľmi rada. Keď išiel domov, tak sa vznášal nad zemou. Nielen, že povedala, že by išla, ale áno, veľmi rada.
bežal pre peňaženku a tak prišli do reštaurácie, sadli si, objednal kávu, zákusok. Keď im čašník priniesol to všetko, ona sa zrazu postavila a začala 10 minút recitovať Shakespearea. Potom si sadla, poďakovala za kávu a odišla domov. On tam zostal sedieť a rozmýšľa, čo to je? Ona si zo mňa robí srandu, zajtra prídem do školy a všetci sa zo mňa budú smiať. Na druhý deň taký roztrasený príde do triedy a nikto nič, dievča pekne poďakovalo za pekný zážitok a nikto sa nesmiel. Nerozumel tomu, ale tak sa odhodlal, že ju pozve ešte raz. A tak zasa pozval ju na kávu, ona povedala, že áno, veľmi rada. Išli na kávu do reštaurácie, čašník priniesol, ona sa zasa postavila a začala recitovať zasa iného básnika. Poďakovala za kávu, odišla domov. Vôbec nerozumel, čo sa to deje. Prišiel do školy, poďakovala za kávu, všetko v poriadku. A tak sa rozhodol, že ešte raz ju teda požiada, zasa požiadal ju, áno, rada prídem. Išli do reštaurácie na kávu, čašník priniesol, postavila sa, začala recitovať. Ale po chvíli sa zastavila, pretože si nepamätala ďalej. A vošli jej slzy do očí a hovorí mu, prepáč, ale ja si ďalej nepamätám. A on jej hovorí, ale prečo mi to recituješ? Vieš, dievčatá v triede povedali, že ty máš rád starých básnikov. Tak som sa to učila naspamäť, aby si myslel, že sa k tebe hodím. A on jej hovorí, ale ty nechápeš, veď ja chcem spoznať teba, ja nechcem chodiť so Shakespearom. Keď sa budeš niekedy modliť, keď si budeš čítať Bibliu, alebo keď spravíš niečo zlé, si budeš čítať, modliť sa a prídu myšlienky do tvojej mysle, do tvojej hlavy, ktoré by kresťan nemal myslieť. Rôzne škaredé myšlienky. Neodháňaj ich preč. Ale povedz Bohu, Bože, vidíš to? Máš rád takého človeka, aký som? A on ti povie, na toto som čakal dlho, pretože ja chcem teba poznať. S tebou chcem mať vzťah. Nie s človekom, akým by si mal byť. My nepotrebujeme hrať pred Bohom divadlo, robiť sa lepšími v našich modlitbách, v našich skutkoch. Keď spravíš niečo zlé, povedz, Bože, máš rád takéhoto človeka? A on ti povie, áno, mám ťa rád, stojím o teba. Toto je Božie odpočinutie. Toto je Božia láska. Nemusíme sa pretvarovať, nemusíme nič robiť, on nás miluje takých, akí sme. A Ježiš hovorí, niet inej ceste ku mne, niet inej cesty len ja. Buď si so mnou, alebo si proti mne. Nech to každý vie, kto je tu dnes večer, aj po všetky večeri. Žiadne naše skutky, žiadne náboženské rituály, naši rodičia, ani naša história. Jedine Ježiš Kristus je cesta pre teba do Božieho kráľovstva. Kto nie je so mnou, je proti mne. Neexistuje nejaké tretie, že by som bol na nejakom treťom mieste, že tak ja aj som, aj nie som. To sa nedá. Buď si s ním, alebo nie si s ním. Poďme a kráčajme spolu smerom k Božiemu kráľovstvu. A keď pôjdeme na spoveď a na večeru Pánovu, nech to nie sú len slova. Ľutujem, ale nech to je zmena smeru nášho života. Budú tam pády, ale on hovorí, ja ťa mám takého rád, aj v tom tvojom páde. A keď padneš, vstaň. Viete, kto je veriaci človek? Ten, kto vstane o jedenkrát viac, ako padol. Vstávajme z našich hriechov. Nebuďme zatrpnutí. Zhrnutie. Ježiš ponúka skutočný pokoj, skutočné odpočinutie. Hľadaj to odpočinutie a stráž si ho. Nestrať ho. Máš neuspokojené očakávania od života. Vyznaj ich Bohu. Povedz Bohu o tých všetkých tvojich smútkoch, ktoré máš. Máš nevyriešené konflikty. Choď a vyrieš ich pred Bohom, ale aj s tým človekom, s ktorým ich máš. Máš nevyznané hriechy? Nebuď ticho, nekráčaj ticho svojim životom.
Ak vieš o zlých veciach vo svojom živote, povedz ich Bohu. Zážij to, čo zažil Dávid, že sa môže tešiť, pretože jeho hriech je prikrytý. Uvedomme si, že sa máme z čoho radovať v našich životoch, že mnohí iní ľudia vo svete, kde sú prenasledovaní kresťania, by boli radi, keby mohli tu takto sedieť slobodne. A keď sa na nich niekedy pozrieme a počúvame svedectvá ich života, tak neviem, ako je to možné, ale majú väčšiu radosť, ako máme my. Pamätajme si, nudný, frustrovaný